Očakával som veľmi vyrovnaný zápas, lebo ja som sa cítil veľmi dobre pred turnajom, aj tak, že keď som trénoval, tak som to cítil a vedel som, že mám dobrú formu a chcel som v tom pokračovať samozrejme a vedel som, že to bude veľmi ťažký zápas, lebo Jojo má najlepšiu sezónu a tiež tu doma trénuje a tým, že vlastne zmenili trošku povrch, je trošku, podľa mňa, nie sa dá byť pomalší, jak predchádzajúce roky, že tomu aj sedelo. Ale bolo to kvázi orientérne celý zápas. Mne prvý set a polovičku druhého setu mi moc nešiel. Som sa ťažko hľadal a hľadal som si ten priestor vlastne na tom reterne a chvála Bohu, potom som sa chytil aj v tom tiebreaku. Dôležitý bol ten tiebreak druhého setu, že som ho vyhral a že som vlastne kvázi v treťom sete celkom skoro breakol a udržal som si servis, že to bolo najdôležitejšie, že som to potvrdil a udržal som si tú konštantu na tom servise.